Poďme si urobiť jednoduchý make-up look. Ako prvé, s čím začnem, si dám teda podklad pod očné tiene. Ja používam od Catrice a používam takýto plochý štetec. Zvyknem si to takto ťupkať. A keď to chcete mať nejako rýchlejšie, môžete zobrať štetec. A je to s ním o mnoho rýchlejšie spravené. Takto nejako. Zvyknem si spraviť takúto čiaru pod obočie, ktorou si ako keby potom vytvorím takú líniu pod tým obočím, ktorá mi ho vlastne aspoň z tej spodnej strany vytvaruje. No a teraz, v podstate, keď to mám dobre uťupkané, môj základ je to, že ja si to dobre uťupkám. Nedávam si už na to žiaden púder ani nič podobné. Od P. Louise, inak ospravedlňujem sa, ak to budem zle čítať alebo niečo, kozmetickú bázu a ona je v takejto farbe, v takej skôr dohnedá, možno to vidia ako oranžové, ale je to skôr také hnedé. Dobre, takže taký slížik som si tam dala. Teraz sa to budem skúšať vyblendovať. Mám ešte trošku viacej. Takže takto nejako. Stále si spravím taký základ, ktorý potom následne vyblendujem. Takže myslela som si, že to bude také viacej hnedé. Nie je to vôbec viacej hnedé. Používam túto paletku od Hudy, ktorú dosť často používam. Je veľmi dobrá. Tie tiene sú veľmi pekné. No a použijem takýto približne odtieň hnedej. Takže teraz to trošku tak vyblendujeme. Zatiaľ si to takto uťupkám. Čo je miláčik? Takže stále takými kruživými pohybmi. A teraz by sme to ešte trošku stmavili s takou tmavšou hnedou. Vyskúšame takúto. Ťupkáme. Dobre. No boha. Vlastne vidieť, ako tie modré oči, teda kto má modré oči, a dá si takéto teplejšie tóny, tak ako pekne vlastne vyniknú. Teraz sme si to dali vlastne sem a mohli by sme to dať aj zo spodu. Takto a poriadne to vyblendujeme. Nech to nevyzerá len ako taká čiara pod okom. Môžeme to rozblendovať aj s nejakou slabšou farbou, napríklad s takouto pri tom kútiku oka. Akurát pridáme ešte z tejto farby sem. Dobre. Tak. A ešte to rozblendujem. OK. Teraz zase pri ten kútik oka tú farbu, čo je taká blečia. Aj do oka som si zišla, wow. Teraz môžeme ísť na špirálu. Mám túto od Kiko Milano. Špirálu si asi každý vie dať. Na obočie je moja asi najmenej obľúbená časť. Takže tu mám pomádu Blond od Anastasia Beverly Hills a takýto skosený štetec. Tú líniu, čo som si v podstate na začiatku ako keby vykreslila, tak teraz pôjdem v podstate ako keby kresliť nad ňu. Zhora potiahnem takú líniu nad to obočie. Používam ako gélík od Benefitu. Zafixuje vám proste ten chlop. Mne sa strašne páčia také tie líčenia, tie také mokrý vzhľad, alebo ako by som to povedala. Takže na to použijem jeden produkt, veľmi dobrý produkt. Je to na pery, ale ja tieto lesky zvyknem používať aj na oči a spraví to fakt taký pekný efekt. Úplne transparentný lip gloss. Takže trošku si tak naberem so štecom, aby sme vlastne nezničili to, čo už je naličené. Pomaly ťupkáme. Však podľa mňa to dobre vyzerá. Ale potom lebo v podstate ono to nabralo tú farbu tých očných tieňov, aby ste si to potom vlastne nepreniesli na to druhé oko, aby vám to nepomiešalo tie očné tiene vyblendované. Druhé oko. Takto. Dobre. No, že to dobre vyzerá. Make-up som si dala tento od Estée Lauder odtieň 1C1 Cool Blonde. Pre mňa to je asi najlepší takýto krycí make-up. Takže poďme teraz od NYXu Born to Glow. Ťupkám.
Takže len takto jemne. Môj tip je od Danessa Myricks takýto, ja ho strašne rada používam, strašne, namiesto toho budem používať banány. Ja ho banány veľmi používam, lebo dáva to úplne taký mokrý efekt. Toto je také, že dáva taký mokrý efekt, ale je to také jemné, nevtieravé. Už tento. Brutálny je. Veľmi ho mám rada. Má krásne odtiene, majú rôzne odtiene. Takisto je to od Meku. Aj taký pekný, že keď to takto potrasete, tak také krásne trblietky sú v tom. Jasné. A nechajte zaschnúť. Takže toto je môj výsledný look. Dúfam, že sa vám to páčilo. Čaute!